Nachádzame sa v kaplnke svätej Rozálie v Lamači, pred hlavným oltárom, kde je zobrazená ležiaca svetica, po stranách svätý Šebastián, Rochus. Vzadu sa nachádza stena s vyobrazením korunovania Panny Márie. A tento oltár vieme jednoznačne datovať do roku 1747 vďaka dokumentom, ktoré sa nachádzajú v archíve mesta Bratislavy. V tomto archíve sa dokonca zachovala zmluva s kamenárom Fiedlerom, ktorý sa zaviazal zhotoviť oltár za 550 zlatých, pričom za každý potenciálny týždeň omeškania mu mohli strhnúť 10 zlatých dole.